si to, ty Šani, 10 eurí. To ako za čo? Jak za co? Jak za co? Co ty? Však za vstupné, nie? Neznáš čítať? Tam je napísané, som osobne písal. Spisovne. Vianočný bazar. Vstup 10 eurá. Dávaj. A to ja mám zaplatiť 10 eur za vstup? Ale však samozrejme, však toto je charita. Si ty normálny. Však pekne si vyber nejaké zo dve barbinky, dečku, mimochodom. Hurka tu už bola aj féri. A odniesli si svoje darčeky domov. No tak, keď my oslavujeme Chanuku, tam sa za vstup neplatí. Nie, no dobre, to se výbo, se lachvate, lakome, ale to si u nás, takže dávaj. Pyšný, no. Čo ti to mám dať rozkazom? No. Ale Šani, no poď teraz nakúpať. Pozri sa, čo tu všetko máme. Krásne darčeky. Hrošík, pozri sa, tu je jež. Spiaca mačica, ešte živá, pozri. Tigriča si leží tu. Alebo takáto krásna bába. No? A nejakú dečku s motivom macesu nemáš aspoň? Dečku mám s motivami bubu keke Vianoce alebo z jedinelička Vianočky. Očúvaj, ale mám tu, aha, pozri, akú prekrásnu Davidovú hviezdu. Veď tu som robil ja. No a čo? No a čo? Lenže toto je charita, pekne si ju kúp za 10 eur a môžeš ísť. No super. No. Za 20 eur si odnesiem domov vlastnú hviezdu. No a? Táto je katastrofa. To je katastrofa, im sa človek nezavďačí. Nemá srdce tento Šani, to je hrozné. Miňo,